Rebel, vole. Čaute ľudia, tu je, ja som nový tento človek, jak sa voláš? Povedz svoje meno. Čo si za druh? My name is Jeff. A okrem toho? A okrem toho? Toho nepoznám. Ja. Áno, to je to cigán. Nie, lebo je to iluminát. Tu, iluminát, do pi. Iluminát. Sme ilumináti. Takže sme ilumináti a ja som väčší rasista než on, takže... Nie, ja som väčší rasista. Choď mi prečo tam veru všetci. Je to síce jeho kamera, ale ja som to rasista. Najväčší. My to tam necháme. To tam necháme a prídeme tuto, v tejto miestnosti. Jak sa mi tam bude volať. Ale inak, čo ešte, to už môžeme povedať teraz, že na kanál budú pohrávky, bude z pláže. A ja budem mať ešte takú maličkú sériu, že veta. Ideš do p***a. Nie som takže Otero. On je Jozef. Že nie, Spojíme kombináciu s hlavným pomokom. nie, ja som Heavy, on je Max. A chceme mať týmto videom videa na našom novom kanáli, ktorý ešte nevieme, aké budeme videom. A teoreticky, pokiaľ získam plus do Heroes of the Storm, tak nás bude točiť len to. Nedostane. Má taký pocit, že ma počuje. Čo sa pýtam? Nič. Vážne teoreticky som sa nič nepýtal. Ne, no nás to ešte aj nepovedal. Teoreticky to je taká kamera, že si môžeme dať pasku na hlavu. Výborné. On je tu potom ten paskovací panák. Takže máme zo začiatku pre vás pripravené, asi budeme skôr to točiť na zo začiatku vlogy a to je... A lolko. A lolko. Nie, lolko točím ja. A nie som Kuzma. Ticho. Točíme to my. Tu máš a už sa nepočí. Takže, počkaj. No, tak kde sme to skončili? Takže do začiatku budeme točiť Legend. Áno, to je moje 15 kalenov noob. On je 30-ka. To je pravá americká jetová ruka, to som mu z toho stranice ako dáčik tých video prdele, vole. Počkajte. Nej to vidieť. No proste je to maďarčina. Je to hungari. Ale on neviem. Ja som poviem, to vidíme. Ináč sme kopíráty, aby si vedel. Áno. A budeme Takže čus! B a myslím, že sú kopíráty a dneska máme kopírátske bloky. Jak správne kopírovať? Rebel, vole. Rebel. Kotvu, vole, nemám kotvu. Nakreslím si ďalšie videa. Takže ďakujem vám, že ste to video pozreli. Uvidíme sa v obidvaja, aj on, aj ja. A čus! A on teda like. A Luzi.